Na Slovensku pribudne ročne až 1800 nových prípadov rakoviny prsníka. Je to najčastejší typ rakovinového ochorenia, ktoré postihuje ženy. Základným prostriedkom ochrany proti tomuto ochoreniu je včasná diagnostika. Pri odhalení karcinómu pomáhajú vo Východoslovenskom onkologickom ústave dva prístroje, mamograf a sonograf. Doterajší sonografický prístroj slúžil v ústave viac než 8 rokov a jeho zobrazovacie schopnosti už neboli pre potreby lekárov presné. Sonograf sa nachádza na gynekologickom oddelení a ústav ho zakúpil vďaka finančnej pomoci Ligy proti rakovine. Jednoznačne sme plánovali kúpiť nový ultrazvukový prístroj a tento novší ultrazvukový prístroj je samozrejme, má lepšiu rozlišovaciu schopnosť, má špeciálne sondy, ktorými vedia pracovať lekári na gynekologickom oddelení a Liga proti rakovine nám dala 41 000. My sme doložili nejaké finančné prostriedky a prístroj stál 52 700 €. Nový sonograf zvyšuje presnosť a rýchlosť diagnostiky. Výhodou je aj šetrnosť k pacientkám, ktorým ušetrí čas, pretože nemusia absolvovať rad ďalších vyšetrení. Podľa primára gynekologického oddelenia ženy prevenciu a vyšetrenie prsníkov podceňujú. Ženy ani dovedú k lekárom nejaké také subjektívne ťažkosti zo začiatku, už keď sú subjektívne bolesti alebo nejaké zmeny na koži, to už je to štádium vyššie. Prakticky žena by mala podstupovať každý rok u svojho obvodného gynekologa preventívnu gynekologickú prehľadku, ktorej sa zahrňuje aj vyšetrenie prsníkov. Podľa primára ročne vykonajú viac než 300 operácií prsníkov. Veľa žien však príde neskoro a vtedy im už nevedia pomôcť. Najviac nádorov je po 50. roku života, no veková hranica sa stále znižuje. Výnimkou už nie sú ani 30-ročné ženy a mladšie. Vyšetrenie by preto mala každá žena, ktorá navštevuje gynekológa, absolvovať raz za rok. Anna Činčárová, Televízia naša.